Tak čaute, po dlhej dobe zase nejaké krátke video. Detko je u Sebiho na prázdninách, takže aby ho zobral vonku na ryby, lebo ešte není taká zima, dajú sa chytiť, aj keď je síce momentálne -2, ale základ není ľad, tak ryby idú. Tohto som chytil na betu Inferno a plávačka Kryl, takže parádny fešák. Jazda to nebola moc veľká v tejto zime, ale súboj potom už stál za to. Dobre, tak šťastné a veselé a všetko dobré prajem.